Vážené dámy, páni, vážení účastníci slavnosti, som rád, že vás dnes môžem privítať u nás v Petrovej Vsi z príležitosti výročí oslav tak významných pre našu obec.
900 rokov farského kostola a 601. výročie prvej písomnej zmienky o obci sú dostatočným dôvodom na dôstojnú oslavu. S potešením sme prijali ponuku Automotoklubu Holíč usporiadať 5. záhorácku veterán rally v našej obci. Preto mi dovolte, aby som vás všetkých na tejto populárnej súťaži čo najsrdečnejšie privítal. Taktiež vítam medzi nami i zahraničných účastníkov z Rakúska, Maďarska a Čiech. Želám vám, aby sa preteky vydarili, aby ste si z našej obce odnášali len tie najkrajšie spomienky. Súčasťou programu je i obecný jarmok s bohatou ponukou tovaru, na ktorom vítam taktiež všetkých účastníkov, jarmočníkov. Rád by som vás upozornil i na ďalší dnešný program. O malú chvíľu, to je o 10:45, o 10:45, sa otvorí v budove základnej školy výstava z diel nášho rodáka, pána doktora Ferdinanda Vépyho, a súčasťou bude i výstava z histórie a súčasnosti obce. Pozornosť si zaslúži i posvetenie kaplnky na konci obce, ktorú vykoná pán dekan Zunína o 17. hodine. A zda najväčším magnetom dnešného dňa bude vystúpenie populárneho Paľa Haberu so skupinou Tým. Rád by som vás upozornil, že vstupeniek na toto vystúpenie je ešte dostatok a predaji budú i pred vystúpením. Priaznivcov iného žánru by som chcel pozvať do kultúrneho domu, v ktorom bude tanečná zábava spojená s vyhodnotením 5. záhoráckej veterán rally. Do tanca i na počúvanie bude hrať dýchová hudba Májovánka, ktorá nás dnešným dňom bude sprevádzať. Ešte raz vás všetkých čo najsrdečnejšie v našej obci vítam a odovzdávam slovo pánovi Látalovi, ktorý vás oboznámi s ďalším programom. Dedina Ivan, štartové číslo 3. No a na štarte ďalšie štartové číslo Šimčík Miroslav. Klub veterán SAS Banská Bystrica na motocykli štandard Rex. Rok výroby 1934, obsah 500 cm3. Šimčík Miroslav, štartové číslo 4. Tento motocykel je veľmi vzácny na Slovensku, pokiaľ je známe, sa nachádza ako jediný. Majiteľ by bol veľmi rád, keby sa mohol zoznámiť s ďalším. V Českej republike sa nachádza cirka 6 až 8 kusov.
Aj vy. Nebolo už. Áno, odkúdi tam bude. Sám si za to bezpečný. Sám si za to Jak to vypadá? Jak to vidíš? Čepuje, ne? Bude? Vai, curti, Zeno. Ďakujem. Ja, das ist ein Adler. Ja. Und hatte ich 1200 ABCD. Adler. Ja? Tak mi niekto niečo nesretne nikto nič? Ne, na to naléta. Dajte mi okamžite to ukázať z tej kamery, lebo bude sa vám zle. Vážený pane. Že vám to povolili filmovať. Ty to snímať. Ja som to
aby na konci pretekol ešte raz. No a na štart sa pripravil Dedina Ivan, štartové číslo 3, Norton S2, veterán klub SAS Banská Bystrica. No a vyštartoval na trať jazdy zručnosti. Takže absolvoval kuželky, no a nachádza sa v mieste dosky. Prichádza do cieľa. No a vypnutie z opieka, koniec jazdy. Štartové číslo 3, Dedina, veterán klubu Penzinok, takže inžinier Smrtník William Java 175. Prosím, aby sa pripravil závodník číslo 4, Šimčík Miroslav. Jakie ma prywatnictwo? 366. Jakie mam? Jakie masz? Ciel je štartové číslo 51, František Pospíšil, autom Motoklub Dolní Bojanovice. A Luboš Kuřina. Svojou účasťou spríjemnili a vlastne aj zvýraznili tieto naše oslavy a teším sa, že sa v budúcnosti znovu možno v Petrovejsi alebo kde to bude, alebo v Radimove v hospode u pana Lábrala, že sa stretneme. Ďakujem vám a prajem vám príjemnú zábavu.
Akurát ti to vyšlo, ty. Vyšlo to. Nemusí to. Poď, dělo. Malú si tam mohu vlevať, televíziu.
Roman, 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 Roman. Ja idem tam na to. Tak idem za sem. Tak, aby ste všetky dali. Ešte. A určujete to, nebojte sa. No, je to ozvučené. Či to dočáhnu? No, ty to dočáhnu. A nesúdy. Už tady sa zastaví. Ešte ty dopredu. No, stop. Predu oni sú. Padajú z vody. Dobrá, Už budú stáť. Nie, sme žížni. Hej. Tak, Váška, ty budeš ponúkať. No, je tak. Tadičku, sa Váška, ty aj Jezus Kristus. Ježiš Kristus. Vážení účastníci slávnostného sprievodu. Požehnaný to kraj, kde v dvojvežatom chráme troní Šaštínska Matka Božia. V bezprostrednej blízkosti na mierne zvlnitej rovine sa nachádza jubilujúca 9 storočí trvajúca najstaršia bašta kresťanstva na Záhorí, obec Petrová Ves. Domy sú zasadené do rodnej zeme a polia sa nachádzajú na úrodnej, životodárnej zemi, ale viera je na skale. Tu sa rodili, tu žili, tu tvorili a aj pracovali statoční ľudia, ktorí sa už nezmazateľne zapísali na stránky hlbokej histórie. Tvrdý záhorácky pôvod vtlačil svoju pečať do celého ich života. Tu sa odvíjali životy rodín celých generácií, ktoré boli bytostne späté po celé stáročia so všetkým, čo sa tu za tých 900 rokov odohralo. Lebo len v tomto ľude a v jeho láske hlboko zakorenenej do rodnej zeme sa po stáročia perpetuoval národ ako celok
až do jeho dnešnej podoby. Vážení hostia a spoluobčania, dovolte mi, aby som vás v krátkosti oboznámil s dejinami našej jubilujúcej obce Petrová Ves, ktorá leží v západnej časti Slovenska, v malej kotlíne, otvorenej západným smerom do Dolnomoravského úvalu, susedným k Belom a k rieke Morave. Z ostatných strán obklopujú nevysoké kopce Mijavskej pahorkatiny, ktoré na severovýchod a východ prechádzajú do kopcov okolo Unína a Holiča. Ako najstarší písomný dokument v obci pochádza z roku 1392. Chotár tejto obce bol však osídlený už dávno predtým. Vykopávky a archeologické nálezy tu dokazujú existenciu keltského a rímsko-barbarského sídliska. Týchto potom vystriedali Slovania a v 9. a 10. storočí patrilo územie našej obce k Veľkej Morave. Čiže toto naše predávne sídlisko našich predkov bolo začlenené do organizovaného štátneho celku, ktorý niesol oficiálny názov Veľkomoravská ríša. Na čele tejto stal rozhľadený a múdry panovník knieža Rastislav. Jeho sídlom bol staroslávny hrad Devín, vypínajúci sa na bradlách pri sútoku riek Valného Dunaja a Mútnej Moravy. V roku 863 prišli naši vierozviestovia Cyril a Metod, ktorí našim pohanským predkom priniesli kresťanstvo a novú kultúru. Tým zaradili a začlenili naše národy do rodiny kultúrnych európskych národov a Rastislavovo rozhodnutie pozvať vierozvestov k slovanským kmeňom nebolo rozhodnutím náhodným, lež premysleným štátnickým skutkom. Táto misia solúnskych bratov aj cez nepriaznivé vonkajšie podmienky nezostala zabudnutá a udupaná, lež po celé stáročia vydávala novú a časovú úrodu, z ktorej impulzy čerpali naši národní buditelia, básnici i štúrovská družina. Cyrilometodejská tradícia v našom národe už pretrvala 1100 rokov a my sme z nej čerpali vždy nové prejavy k stvárňovaniu svojej prítomnosti, z ktorej raz bude história a táto bude potom súdiť, či národ vo svojom dejstvovaní si udržal základnú líniu svojho vývoja, alebo ju lomil nežiaducím smerom, protiviacim sa jeho prirodzeným danostiam, alebo odchýlil sa od nej. Po nešťastnej bitke u Bratislavy v roku 906 a po porážke nesvorných svätoplukových synov zanikla Veľkomoravská ríša. Tento pád a zánik prvého štátu Čechov, Slovákov i Moravanov ospieval trúfiaci a smutiaci básnik slovami. Bratislava, Bratislava, tam zapadla slávou sláva. Tam pohanské hordy stekali, slavovskú chasu porúbali. Po tejto tragickej udalosti a straty spoločnej štátnosti našich národov pripadol i chotár Petrovej Vsi uhorskému štátu. Traduje sa, že v roku 1093 prišiel do Petrovského údolia Peter Varády, uhorský šlachtic, a nazval tam nachádzajúcu sa osadu podľa seba Petrovou Vsou. Existencia našej obce sa odohral i rad nepriaznivých a žalostných udalostí v živote našich predkov, na ktoré sa v ústnom podání zachovali spomienky. Boli to najmä vpády a nájazdy cudzích vojsk, Tatárov a Turkov, ktorých hordy plienili, pustošili a rabovali obec a prinášali i rôzne epidémie. V roku 1956 pri stavbe jedného domu v obci, pri kopání základov našiel sa masový hrob, v ktorom bolo uložených množstvo kostier bez hlav, čo nasvedčuje tomu, že išlo nepochybne o hrob z dôb tatarského alebo tureckého vpádu. Nasvedčuje i spôsob popravy týchto obetí. Po takýchto divokých vpádoch a nájazdoch prirodzene nastal úbytok miestneho obyvateľstva, ktoré potom zemepáni zabezpečovali pozývaním kolonialistov, a to najmä z nemecky hovoriacich oblastí. Do Petrovej Vsi prišli kolonialisti zo západu, ktorí v priebehu 10 ročí splynuli s miestnym obyvateľstvom, ale o ich inonárodnom pôvode svedčia iba ich mená, ktoré sa používajú až dodnes. Rozkvet a rozvoj tejto našej obce priaznivo ovplyvnila i poloha na českej ceste známej pod latinským názvom
Via Bohemika, ktorá išla z Moravy na Holič a prechádzala stredom našej obce smerom na Šaštín. Bola to známá stará obchodná cesta, po ktorej sa prevážal tovar ďalej smerom na juh. V stredoveku bola obklopená lipami, z ktorých jedna s mohutnou korunou sa nachádzala pri kaplnke za obcov až do roku 1980. Včera ste boli svedkami svätej omše u tejto kaplnky, bohužiaľ táto lipa tam už nestojí. Hovorí, že sa veľmi zadlžil u veriteľa Stegnera, ktorému potom na základe súdneho rozhodnutia prípadla veľká časť holíčského pánstva, vrátane našej obci Petrovej Vsi. V roku 1736 prevzali holíčské pánstvo aj s Petrovou Vsou Habsburgovci, ktorým patrila až do zrušenia poddanstva, respektíve majetky v nej až do roku 1918. Takto plynul spoločenský, avšak nie zdánlivo idylicky, sem a tam s mimoriadnymi udalosťami, ktoré rozvírili inak pokojnú hladinu života dedinského ľudu až do roku 1914, keď vypukla Prvá svetová vojna. Útrapy tejto neobyšli ani Petrovou Vsou. V nedeľu 26. júla toho roku bola vyhlásená čiastočná mobilizácia. Na jej vyzvanie museli narukovať viacerí naši občania a mnohí z nich, ako medzi prvými, odišli i na front. Vojna sa skončila až v októbri roku 1918. Obyvateľstvo našej obce muselo priniesť i obete, ktoré vojnové udalosti so sebou prinášali, ako rekvirácie, hlad, strádanie a iné. Dámy, páni, vážení hostia, pripadla mi milá povinnosť, aby som po mnohých dňoch príprav a námahy vás tu všetkých čo najsrdečnejšie privítal. Nechcem sa znovu vracať histórii obce a k jej vývoju. Toto sme si všetko už vypočuli počas prievodu pri jeho zastavení u Gazdovského domu. No naším hlavným cieľom bolo nielen nazrieť do histórie, ale dať na vedomie, že rodná obec je tu, že je to miesto, do ktorého sa každý rád vracia, v ktorom je a bude vždy vítaný. Som nesmierne rád, že môžem na tejto slávnosti privítať všetkých rodákov, ktorí prijali naše pozvanie a tým potvrdili, že púta medzi nimi a ich rodiskom nie sú popretrhané. Ťažko sa mi hľadajú slova, ktorými by som poďakoval všetkým účastníkom tohto sprievodu, krojovaným. Nepriazeň počasia nám nepraje. Príprava oslav prebieha síce podľa programu a myslím, že bohatý kultúrny program, ktorý nás o chvíľu čaká, nám všetky tieto strasti vynahladí. Ja ďakujem všetkým, ktorí sa pričinili o prípravu týchto oslav, či už pracovníkom obecného úradu, občanom obce, ktorí svojim prístupom skrášlili svoje okolia, či už rodinných domov, verejných priestranstiev. Za všetko im patrí naša vďaka. A teraz by som odovzdal slovo pánovi Ondrášovi, ktorý nás bude programom sprevázať. Ďakujem. Vážení a milí hostia, vážení rodáci, ja sa pripájam k slovám nášho starostu, ktorý nás oznámil, alebo respektíve začal toto vystúpenie týchto našich skupín, ktoré tu sú. A chcem vám oznámiť, že vystúpi v estrádnom pásme Robert Kaiser so skupinou Bukasový masív. To bude nasledovať hneď teraz. Potom ďalšie oznámím znova.
nemajú ani to z country music. Majú tam len Oravskú priehradu a Pala Orsága, čo sa narodil v ten deň, kedy ja. Karpatským medvedem. Išiel by ešte hádam na Maru, alebo za Maru trošičku ukázať, jak sa u nás hrá z country music. Si zastavím a hlavne v Sohori, kde občas hrajú z country music a v Terneku nikoho nepoznám a tak na babu strašne rýchlo utekám. Nemusíte chodit do žádné Ameriky. Stačí, keď dojdete prísvy aspoň po modru. No a keď nebude Hurčáková sezóna, tak vás naučíme country music. Moc nemáte, neviem, či ste nám celkom rozumeli, ale čo už v takom počasí. No ale teraz by sme vyhlásili prvú dámskú volenku a bol by to jeden valčík. Moji milí jubilanti, ja som ex-záhorák, rodák ze Zohru, ale prichádzam medzi vás ako strýco Izidor Stekova. A prichádzam originál bosý, tak ako nás chce vidieť vláda z Bratislavy po devalvácii našej slovenskej koruny 10%. A že prichádzam v getiach, nechodím ako moderný človek, mohol by som ako muž po prechode medzi vás prísť elasťáka. Ženy, že hneď by ste videli všetky cesty života. Sused Gašpar toho chytila tá móda do Turecka, išiel si kúpiť aj zo starou rifle, no z autobusov ho vyťahli len na nosítka. Ja sa pýtam, Gašpar, kde máš rifle? Izidor, do Turecka nechoď, radšej nos slovenské gete. Prečo, môj Gašpar, čo sa ti stalo? Bože, Turek mi napasoval rifle, stará mi chcela zatiahnuť Zipson, či mi nechytilo obal na krasliciach tak za 2 cm. Moji milí jubilanti, Petrová Ves. Bože, čo som z slovenských dedín svinských prejšol, pokiaľ som vás najšol. Svina, Svinica, Bíkov, Bujakovo. Diviaky, chlievaní, oslaní, kravany, konské, Koniarovce, Jelenec, dokonca na Morave majú hoviedzí.
Keď to zoberete po gastronomickej stránke, kuchyňa, husto peče, jastrabie, zamiešate z núšťalikier a máte hotové nedožery. Po takýchto hodoch má človek utekáč na dosah ruky, ošťadnicu so šťavnicou ani nespomínam a pukanec a serecon z neha v zálohe. No a kde sú vejprty, to nemusím spomínať. Moji zlatí, čo Slovák v demokracii skúsi. Keď som volakedy cestoval do slovenskej dediny, tak mi dali úctu, nech si sadnie narobený sedliačisko po poli chodí. Dneska, ak som išiel k vám na Petrovú Ves, vlakom, autobusom, spoje šeliako boli, vchádzam do vlaku a také dve namalované minže v kupe len tak papulou krútili. Ja reku, dobrý deň, je to tu voľné. A tá jedna taká micina, že Irena, jaké sedliacké hebedo sa sem teperí. Reku, prosím vás, ja idem na Petrovú Ves, môžem si kufrík dať? Joj, ten cesnakový zápach z papule. Hovorí, podaj fačko. Tá hovorí, nemám, má len Charlieho. Nevadí, len mu to fúkni medzi nohy. Ona vyťahla takú ampulku, fúkla mi, ja si dávam kufrík hore heglom, a či mi neujšlo. Takúto hambu. A tá namalovaná vstane. Irena, toto sa mi ešte nestalo. Ja kúkam, to vám milostivá. A ja som myslel, že mne. A som medzi vami. Bože, keď tak spomeniem tú históriu, tak ako vám tu starosta spomenú vašej dediny, ja by som takto toho slovenského národa históriu spomenul. V 40. roku nám tlkli do hlavy, že arizácia to je ono, po Židoch. V 50. socializácia to je ono. V 89. že privatizácia to je ono. Potom jeden som mal, že reštitúcia to je ono. A keď takto ekonomika bude pokračovať na Slovensku, myslí, že len prostitúcia to je ono. No, ja neviem. Moji zlatí, však keď sme len do toho družstva vstupovali, ja ako katolík hneď som vstúpil do družstva, však som mal pol ára, stará mala 10 hektárov, ja som bol politicky vyspelý, však tak nám to tlkli do hlavy. Kašpar hovorí, sused Izidor, ty si vstúpil do družstva, vstúpil. A ty vieš o tom, že ako katolík nebudeš sa môcť tam moliť 10, čo Mojžiš dal. A jak je? Len družstevnvo. A to, že ako je? Prvo, len jediné družstvo veriť budeš a tam s celým živým i mŕtvým inventárom pôjdeš. Druho, nevezmeš meno družstevníka nadarmo, ale budeš tam pracovať ako hovado zadarmo. Treťvo, spomni si, aby si deň sviatočný pracoval a tak svoje družstvo zvelaďoval. Štvrtvo, cti otca svojho i matku svoju, veď pozbavení boli majetku svojho. Piate, nezabiješ pre seba hus ani sliepku, veriť budeš len družstevnú sípku. Šieste, nezosmielniš brigádničku ani súkromníčku, milovať budeš len družstevníčku. Siedme, nepokradneš syra, masla, pšenice, ani keby sa ti bieda tlačila do svetlice. 8. Nepreriekneš krivého svedectva proti družstevníkom, reptať budeš len na súkromníkov. 9. Nepožiadaš manželku agronoma svojho, lebo aj tá tvoja môže byť raz jeho. Nepožiadaš ani záhumienky, lebo mimo záhumienky nič není jeho amen. Moji zlatí, zarýpol som aj tam a vidím tu takých mladých puberťákov a za sebou country muzik, dubasový masív. S nima sa dá aj spívať. Dám puberťákom otázku. 40 rokov bratislavská líra. Ktorá bola víťazná v 89. roku? Ale Riťpalovú, Žaba na pramení. No, môžeme to spívať Žaba na pramení? Čo nás do toho, koho ona má na pramení? Boli to logické pesničky? Môže dneska slovenská mama spívať z bratislavskej líry? Mama, flexaret, už nechcem, kúp mi rengeň. No deti máte rengeň kúpi, keď nemá ani na chleba. No,
To boli logické pesničky. Zatváram dvere, zatváram dvere, zatváram. No 3,5 minúty zatvára dvere. Však to ani jakež nezniesol vám vo pôlplote. Však pesnička musí mať logiku. Ako môže 140-kilový chlap spívať, keby som bol vtáčkom? Gazda vezie fúru hnoja a spíva Ružičky kvitnú. A smrad za ním. Však nás v slovenských školách učili spívať logické pesničky, pani učiteľka. Po nábreží koník beží, koník vrány. Skadiaľ, že si šuhajíčko malovaný. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Že tam bola logika. A 40 rokov modernej výchovy po Slovensku si pustí Slovák v Lučenci alebo v Rimavskej Sobote rádio a ozve sa mu: Som vidiečan. Však bodaj by aj nebol vidiečan, keď tá Egytilež pôjde tak, jak je rozbehnutá na južnom Slovensku. Tak Slovák roku 2000 pod Kriváňom sa bude kláňať Dičír Tešik Azus Jezus Kristus. Naše rodáčky, ženy z Petrovej Vsi, ktoré vám zaspievajú niekoľko piesní. Nech sa páči, na scénu. Aj
Ďakujem. Čo chceš peníze, alebo čo chceš? Promiň. Počujem. 20 korún. Pozor, prodávajú sa tu lístečky. No ale keď sú tam stupenky, takže to nevyhrám. Jaké sú? Počkajte, bere, pozor. Čašného výherca, asi čaška. No, máš to spo, to ešte si želá. Môžeš mi dať, ja dám mojemu synovi. Ťahni tam. Dáš to na mier? Jaro, vidíš to ja, neviem, prosím, ja sem si Nevytáhla, no vidíš. Pozor. Vlado, tady to je výhra. Rob mi doprovod. Tam hen, hore. Ale však tam je to zavřité. Anky sa. A kde je? Aj ty máš? No, už nás bere kamera. No, to musíme si... No, to nám môžeš niekto dať, to ne? A už to bude favorit. Je to zaháva cesternica. Vznikajú. Díky.
špata často potěší, pohladí, když nic tě netěší. Pěknou písničkou svět je veselější. Písnička často potěší, pohladí, když nic tě netěší. Pěknou písničkou svět je veselější. Vínek z písniček nech zapojí. Vám je pro radost, vám užití. Písnička ta často potěší, pohladí, když nic je netěší. S pěknou písničkou svět je veselější. Písnička ta často potěší, pohladí, když nic je netěší. S pěknou písničkou svět je veselější. Dobrý den v Petrové Vsi, vážení a milí přátelé. Představuje se vám slovácký dechový soubor, který působí v oblasti, kde jsou stále živé folklorní tradice. V oblasti prosliných vinohradů, jiskřivého vína a slováckých sklípků. Představuje se vám Podhoranka z Ježova s kapelníkem Václavem Novákem. Tam vzadu Václave, ukaž se. Tam ten chlapiska vysoký. Dobrý podvečer, milí přátelé. Písničky vám dnes bude zpívat Dana Rajsiglová, Lenka Bartolšicová, Pavel Růžička a Jindra Kotek. Ano. A jak by se mělo všecko slavit, tak jak dneska i s dobrou muziku, s pěknou písničku. No a co by nemělo chybět? Pohárek dobrého vínečka, protože kdo moravské nebo slovenské vínečko pije, prý smutný nebývá. Tak ať je to dneska i opravdu veselo, tož teda vám všetkým na zdraví. A Podhoranka polku k Seplenku od Vladimíra Procházky. Poletím až za Děninu, na ty naše vinohrady. Poletím až za Děninu, na ty naše vinohrady. Spletu chýrky zrádné, lásku zubrodané, tebe je jedna hrahuliček, tebe jí dám tisíčku.
až ty sedneš na halůzku. Povězdy se pelenko, až ty sedneš na halůzku. Jestli ty mě slúbíš, jestli ty mne zradíš, našu lásku se pelenko, moja milá Járko. Jestli ty mne slúbíš, jestli ty mne zradíš, našu lásku se pelenko, moja milá Járko. My jsme došli mezi vás a vysvětlit pěknou písničku veselým vyprávěním. Vlastně přispěli k vaší společné zábavě. Protože už je to staré přísloví říká, že prý každý smích donese hodinu života na víc. Nebo že humor je solí života a ten, kdo jim dobře proslen, prý dlouho vydrží. Ale taky se říká, že veselá písničku zdraví. Takže jedna z těch dobrých vlastností člověka je veselá a dobrá nálada. Jedna z těch špatných vlastností člověka je prý upovídavost. A ta je hlavně... U mužů. Kluci, u keho hlavně? Na u mužů, je to jasné. To tetička Nováčková byli v Brně na té výstavě. Taky si fotograf tam vyfotil, donesl to strýčkovi, strýček se na tu fotku dívali a jak se to fotil, to musela být momentka, dejme 1000 na vteřinu, proč myslíte? No, že na té fotce má moja stará zavřít tu hubu. No já za nás zažili přiznávám, že jsme někdy, ale jenom někdy, trošičku víc upovídavé. Ale chlapi, nedivte sa tému. Sejdou sa kamarádky, dlouho sa nevidíjú a už to jde jak na drátku. Jak vám teďka u nás na rožku u tého nového obchodu. Zešli sa rovnou tři a tři ženské pohromadě. To už je dost. No je. Až víte, museli jsme si trošku povykládat, kde sa pojede na dovolenou. Tak ta první povídá, no můj manžel mluví perfektně anglicky. My jedeme do Anglie. Ta druhá říká, no můj muž dobře mluví německy. My se chystáme do Německa. Ta třetí povídá, no můj muž mluví strašně sprostě. My letos pojedeme do... No proč bych toto nemohla říct? To jsme temu dali, hned v začátku chyba, Ruženko. Pozor na hubu. A teď oni to tu taky tak říkají. Tady se mluví jinak. Ale nech je to jak chce, hlavně jsme tu dneska i proto, aby jsme vám hráli a zpívali. A tak si poslechněte pěkné skladby s názvem Veselské bůdy a Pod těma horama.
A jak zdojela? Tady. Do ruky to nedávaj, to kopy. Jak zdojela dneska jsem do Petrovej vsi? Na stopě, Zase je stopem. A nejsi pozapínaná, podívej se. To ti chybí knoflík. Zástěnu máš jak musí. to je dobré všecko. Dobře, no tak chceš. A to dneska jste na stopem. Ano, dobrý. Tebe to bude jednou mrdatovat. Toto stopování, že já, toto ženská, jak chceš, no? Podívejte se, všichni jezdí stopy, mají doma plnou kešeňu peněz. A já důchodkyně, já teprv, když mě nezbývá, tož já zaspím trošku, já ujedu, tak jedu stopy. Ano, ale to už je po třetí tento měsíc. Tak co? Nesmíš dávat nohou přes nohu. A potom moc tvrdo člověk usne. Já zastavuju, stojím na silnici a máhám. A dívajte se, a ne někdo zastaví, protože lidé jsou aj tak neochotní. Ale dnes taký chlapec mladý zastavil a povídá, tetičko, chcete sa zvěst? Povídám, bach chlapče, chcu. Už vám dávám hnátu do tého auta. Čísně si vzpomněla já, že jejda, čtu si kolikrát víte v tej černej kronice, co se děje ve světě. Povídám, tak musím se radši informovat. Povídám, poslouchaj chlapče, nebudeš ti nějak po cestě obtěžovat? Povídá, kde pak, tetičko, byte bez starosti, ty podaj se vám nebudu po třetí řezat zuby. Poté, povídám, to šták, staženka ti nevoňáje, já si počkám na další. A je tady lidová výpravěčka Marie Nováková. To vždycky ani nemůžete věřit, co je v té černé kronice napsané. Šetři, že na pohřeb, povídám, neboj se, oni tě pochovají pěkně, aj bez toho to ne, nic nešetří na pohřeb. A včera, když se tak šporuje, stejně to jsem to čula, soused, také už byli na posledních, víte, a kluci se radili, podají, kluci, uděláme tatínkovi pěkný pohřeb, aj z muzikou, pohřeb první třídy. A ten říká, člověče, či je to drahé, ta muzika a všecko, a musí se tak aj trochu šetřit, stačí aj bez muziky, však se zas budeme víc modlit a tak, není potřeba. Čakrát ten třetí povídá, kluci, víte, jak bychom to mohli. Stařeček ještě se procitli, povídají, a chlapci, nechcete, aby jsem tam došel pěšky? No vidíte. Vřesovic cestička k hradu se klikatí. Tam jsme se s milů, tam jsme se scházeli. Tam jsme se scházeli, tichoučko šuškali. Večer při měsíčku hubě vydávali. Tam jsme se scházeli, tichoučko šuškali. Večer při měsíčku hubě vydávali. Šohaj na 2 roky na vojnu rukoval a mě věrnou lásku v Sudenku zanechal. Sudenku zanechal, šlápečně zamával. Neplač moja milá, to já nedělám. Sudenku zanechal, šlápečně zamával. Neplač moja milá, to já nedělám.
každý by si měl za den zaspívat jednu písničku, každý by se měl za den aspoň jednu zasmít.